Ahojte všetci, dneska vás vítam v novom videu. Dneska si budeme stavať raft v Juventuse. Takže urobíme si tak. Jo, voda. Tu OK. Kama som fakt sobral 8-4. Urobíme si iný raft. Urobíme si akých hodnovných, napríklad nemusíme mať aj voľaky, ale potom s nimi si zahráme, viete co, hodnovný zápas. Môžeme dať aj s hosenami, ale to nie. OK, my si dáme asi Belgii si je dáme. Dáme si Germany? Nie. Dáme si aký klub. Asi Paríž, nie? Dáme si Paríž. Tak. OK, takže otvoríme si kolo šťastie a nesober zanu 80. OK, takže. Asi tam. A zobral som 7-9. A kurva, tam co bolo? Pizza. Kurva, bavil som tú pizzovinu, nezobral to. Niečo